No hlavne sa ničoho nechytajte, áno. Len na chvíľu pridržte to kormidlo. A ty nejdeš? O, nie, ja ich odfotím. Ty sa nechceš odfotiť s nimi. Môžem? No jasné. Čo mám stlačiť? Hej, čo robíte? Prečo ste sa zamkli? Nezamkli. No ale zamkli! No prdelej, je to zasekli. No to nemôže byť zaseknuté. Ihne to odomknite. Kapitán, to riadilo, keď vy ste tu. To hádam nie. Od 2. septembra na Jojke.